No to ozaj nemôžeme podceniť, to slovenské mužstvo, to neexistuje, aby v Európe niekoho podcenilo. Ja očakávam vyrovnaný dvojzápas, hlavne ťažký bude ten prvý zápas, že nám viacej vyhovuje vždy, keď hrávame vonku a potom končíme doma. Teraz sa musíme preorientovať, že začíname doma a potrebujeme, alebo chceli by sme spraviť taký dobrý výsledok, ktorý by trošičku naklonil tie misky váh na našu stranu, ale myslím si, že bude také 50-50 celý ten dvojzápas a viem, že tá odveta, keď tam príde 30 000 a ten zápas bude otvorený, alebo dvojzápas, keď bude otvorený, tak nás čaká veľmi náročná úloha, ale ja verím, že zajtra vykročíme tou správnou nohou, že budeme aktívni, ofenzívni a že budeme mať aj kúsok možno šťastia v tých situáciách brankových prečo v 16 a tých gólových, aby sme nejaké góly dali a budeme mať dobrý výsledok. Ono, zlepšuje sa nám to, tie zranenia stále sú a pribudli nám ďalšie v Michalovciach, ale hráči, ktorí boli dlhšie zranení, už postupne nabiehajú do procesu, budú už niektorí aj zajtra s nami na lavičke, nemôžeme s nimi rátať do základnej zostavy, pretože sú na ní pripravení ešte 100% kondične a nehrali alebo netrenovali viac menej s mužstvom ešte. Je tu ešte aj nový Erik Szabo, ktorý v podstate s ním rátame, že môže okamžite nastúpiť do tohto dvojzápasu. Stihli sme ho pripísať ešte na tú súpisku a my sa s tým musíme vysporiadať. Ťažšie je to v tom, že nemôžeme mať rotáciu, hlavne v tej domácej lige, že ideme už teraz 5. zápas, 3. 4. deň po sebe a v podstate s tými istými alebo podobnou zostavou, že točíme možno 2-3 hráčov, ale ja verím, že zajtra práve to, čo povedal Miky, že dojde veľa divákov, že nám dajú takú energiu a že znovu budeme dobre vyzerať fyzicky, pretože v Michalovciach to nebolo úplne ideálne, ale teraz budeme na dobrom ihrisku, budeme pred domácimi fanúšikmi a strašne dôležitý zápas nás čaká, takže tam bude, verím, že bude obrovská energia, veľa behavosti, dobré súboje a aj tá futbalovosť potom. No, ja som v tom Poľsku pôsobil a viem, akým štýlom tá Wisla Krakow hrá, alebo všetky tí týmy, že sú takí agresívni a takí dríči a nečaká nás nič ľahké, ako hovorí tréner, ale kvalita nášho kádra a domáce prostredie nám veľmi hrať odvážne, útočne a vštepiť im náš fotbal, čo hráme v Trnave, taký agresívny a od začiatku chytí tribúny a s nimi to pôjde ľahšie, s našimi fanúšikmi. No myslím si, že áno, že tí začiatky, tí prvé zápasy sme sa možno do toho dostávali aj v tom Sarajeve a už ten domáci zápas tým Sarajevom už vyzerá tak dobre aj bežecky. Možno trošku výpadok v tých Michalovciach, že musíme aj za seba povedať, že som sa tam necítil nejak extrémne dobre, ale zvládli sme ten zápas aspoň na remízu, že aj keď nám tá hra moc nevyšla, ale teraz sme už sa trošku rozbehli, niektorí hráči sa chytili aj herne a verím tomu, že zajtra to vygraduje, takže sa budeme tým futbalom baviť, aj keď je to prvý zápas, nemôžeme sa hneď zblázniť, keď sa niečo nepodarí, alebo že by nás nejak strhli fanúšikovia. Musíme byť dobre, musíme dodržiavať ten plán, ktorý si pred zápasom dáme a za tým si každou minútou pôjdeme a verím tomu, že s tou kvalitou v ofenzíve tam niečo spravíme.